televízii Markíza oslavujeme narodeniny. Teraz ďakujeme. budete mávať tí, ktorí poznáte Katku Knechtovú a možno aj tí, ktorí sa chcete vidieť a dať taký dôkaz, že ste teda na tých narodeninách na dni otvorených dverí u nás v televízii Markíza. Toto je Katka Knechtová, speváčka. A mám taký pocit, že... Poznajú ťa, Kati. A mám taký pocit, že onedlho aj tanečnička. Je to tak? Je to tak. Chystáš sa tancovať v Let's Dance? Už ste začali trénovať? Áno, začali sme trénovať s Tomášom Uváčkom, ho pozdravujem týmto. Máš už taký nejaký obľúbený tanec, ktorý by si povedal, že toto bude tvoja silná stránka? Alebo toto nechcem tancovať? Najviac klikov urobím podľa mňa zo všetkých tanečníkov, lebo momentálne pracujeme na spevnení svalstva, aby som tu vôbec vydržala takto stáť napríklad. Takže podľa mňa kliky bude moja... V tom budem najlepšia. Tak, perfektne. Ty dnes nebudeš tu tancovať, teraz medzi divákmi televízie Markíza, ale budeš hrať a spievať. Tak. Dobre. Ešte chvíľu vo svojom remesle. Dobre, tak ja ťa pošlem teda na pódium, dobre? Chod sa nazvučiť a pripraviť. Tí, ktorí nás... Teším sa na vás. Tí, ktorí ste teraz videli rozhovor a počuli s Katkou Knechtovou, tak poprosíme, zatlieskame Katke Knechtovej. Prepáčte, ale čo vy tu robíte, slečna? To je Adela Banášová naživo tu. Ahoj! Ahoj, dobrý deň, ahoj, pozdravujem všetkých. Katka Knechtová si nezobrala vlastné pero. Ďakujem. Katka, utekaj sa zvučiť za malý okamih. Adela, narodeniny televízie Markíza, už 15. Kopec sympatických ľudí tu naokolo. Veľká eufória. Koľko podpisov si už rozdala? Vládzeš ešte? No, také 2-3 som dala už, no. Hovoríme v miliónoch, ale... Hovoríme určite v miliónoch. Nie, je tu veľa veľmi sympatických ľudí a ja sa tak teším. Ja sa totiž som zistila, že som sa začala rada chytať ľudí, takže ako sa tak objímame a tak sa fotíme a sa tak zohrejeme pri tom, to je veľmi fajn, len nie všetkým sa stíhame podpísať, tak aby sa potom nehnevali. No. Dobre, chápeme aj tu tí, ktorí ste takto blízko, hej, na dostrel teraz, teda optikou máme na mysli, hej. Je to tak, pokiaľ ide o program, stihla si niečo odsledovať, čo sa dialo na pódiu, videla si Šeherezádu naživo, Onura, alebo ordináciu v Ružovej záhrade niekoho? Ja som, stretla som úplne naživo, to mi neuveríte, som videla Eriku Judiniovú. Ale tak vlasy máš ešte svoje, aj ona, nebol žiaden battle medzi vami. Nie, my sa máme rady, aspoň teda ja si myslím, obe máme rady mačky, takže máme niečo spoločné. A potom som stretla som teba a videla som od chrbta Martina Chodúra a videla som aj Marianu Ďurianovu. Tam vzadu vstane, čo? Pila minerálku a ja som ju videl, ale ja ešte nemám podpis od nej. Ja myslím, že by som ti to vedela vybaviť. Dobre, tak... Adela nás teraz pozve do zákulisia, kde budeme vybavovať ďalšie podpisy. Musím ešte povedať to, že projekt Let's Dance sa chystá, je na spadnutie. Už boli predstavené páry a tí, ktorí budú účinkovať. Čo hovoríš na túto sezónu, na tento ročník, ktorý sa chystá? Kto ťa prekvapil, že Fíha tam je a bude tancovať? To asi ma nikto neprekvapil. Mňa takéto veci nikdy neprekvapujú, pretože si myslím, že tá relácia si začne žiť nejaký svoj život a tie páry sa vykryštalizujú až počas toho dopredu nejako posudzovať. To sa vôbec nedá. Je tam jeden pár, ktorý má vďaka mne takú väčšiu medializáciu a potom je tam jeden pár, kde budú tancovať dvaja muži a potom je tam kopec iných zaujímavých párov, takže ja som zvedavá aj na môj pár s Liborom Boučkom napríklad. Ja beriem veci tak, jak prídu a som strašne zvedavá, koľko pozitívnych vecí sa tam vyvinie, ale samozrejme nezabúdajme od 6. septembra aj Adela Show, toľko teda, dovidenia. Tak, ja ťa ešte, Adela, na chvíľočku nechám tu, aby si sa popodpisovala. Optiku, dúfam, že máte nachystanú, baterky fungujú, dobre? Máš tam aj hrozičov nejakých metalových, takže Adela takisto už sa naučila. Ďakujeme veľmi pekne. Áno, ja ďakujem a nechyť úpal a toto je Milan a on je hrozne šikovný a celý deň tu pre vás chytá úpal, takže prosím vás mu zatlieskajte. Tak ďakujeme Adelke, takisto aj vám všetci tí, ktorí ste prišli. A pokiaľ ide ešte o ďalšie veci, ktoré dnes tu máme pre vás nachystané, no určite ste videli tých, na ktorých ste čakali a teraz taký menší odkaz by sme chceli odozdať aj tí, ktorí nás sledujete. Videli sme Šeherezádu a Onura. Kto ju videl na vlastné oči tu? Boli to sympatickí ľudia, je to tak? Takisto sme mali možnosť vidieť, ako
ste sa zapájali do tomboly. Samozrejme, že tí, ktorí ste mali pocit, že uvidíte a budete mať všetky autogramy, nedostane sa na každého, pretože tu je množstvo a množstvo národu. A teraz máme aj ďalšie povinnosti, čo sa týka treba stratených detí alebo autogramiády. Tí, ktorí sú tu pri pódiu a mali možnosť vyskúšať si ako pohľadom ohmatať Onura, Šeherezádu, tak tí tu zostávajú. Mám taký pocit, že spoločne dostaneme taký skupinový úpal však. A tí, ktorí ste lovili podpisy, niektorí máte. Adela, poprosím ešte aj pravú stranu, dobre, aj ľavú stranu, aj z tvojej, aj z mojej strany. No a my budeme pokračovať ďalej, pretože narodeniny televízie Marka Iza, tie 15. sú len raz a dnes na oslavu boli pozvaní interpreti, ktorých ste mnohých zažili, mnohých ešte len budú. Či je to skupina Gladiator, Desmod, IMT Smile, Peter Cmorík a teraz keď zabudnem niekoho, nás zastrelí 100% spôsobom. Superstáristi takisto. Fú, bolo toho veľmi, veľmi veľa. Takisto nezabúdame na tombolu o auto, ktoré ste mali možnosť vidieť vo vysielaní televízii Markíza, alebo trebárs aj v Teleráne. A ty pozdravujem aj svojich kolegovcov, hej, tí, ktorí ste zatiaľ ma nespoznali. To je ten nový z Telerána, dobre? Takže ešte ďalší program nás tu čaká. To, čo bude najbližšie, tak to je aj pre vás, ktorí nás sledujete. Vystúpenie, hudobné vystúpenie Katky Knechtovej. Verím, že sa tešíte. Tí, ktorí ste pri televíznych obrazovkách, že si to vychutnáte. My sme nažhavení. Ukážme tým, ktorí sú pri televíznych príjimačoch, že to tu žije. Poďme všetci návštevníci, zatlieskame, zamávame na kameru. A toto je, dámy a páni, Katka Knechtová. Naozaj tiež a strácaš, čo máš.